chystáte na sezónu v Novom Brezne? Tak ako vždy, každý rok sa teším, hlavne na ten ľad, ktorý dneska idem prvýkrát. A samozrejme hlavne na sezónu, na prípravu, lebo máme kvalitné zápasy, ktoré dúfam, že nám pomôžu k tomu, aby sme tohto roku splnili cieľ. Pre teba bude špecifické hlavne derby so Zvolenom? Tak ako ja som s tým Zvolenom mal vždy špecifické zápasy, či to bolo v Popradskom drese alebo v Žilinskom. Predsa len, keď hrá človek doma, tak je to také špecifické, ale z Bystrici to bude ešte viac. A dúfam, že to na mne ako nebude vidno, že hrám proti Zvolenu, lebo budem hrať stále naplno ako vždycky. Obáva sa nejakých reakcií fanúšikov? Tak obávať, verím to, že vo Zvolene, aj keď majú to tvrdé jadro, ale vždycky fandili slušne. A dúfam, že na moju adresu nebudú nejaké inektívy. S kým tuto v kabíne si tak najviac budeš rozumieť, alebo ako vidíš tú partiu, ktorá sa tu vytvára? V kabíne celkovo si rozumieme všetci, nie je tam nejaká skupinka, sa vôbec nevytvárajú skupinky, sme jeden tím v podstate od začiatku letnej si rozumieme úplne skvele, čo som mile prekvapený. Dobre, díky moc. Teraz, keď dneska začína tá letná príprava, tak ste si už povedali v kabíne, že konečne ľad, už nie je tá príprava na suchu. No, tak ako vždycky, tá letná príprava nie je veľmi obľúbená medzi nami hráčmi, ale na všetko treba mať čas. Aj tá letná príprava je dôležitá, no a teraz na tom mláde, no. Tešíme sa na to všetci, ako malé.